Výroba tabaku pod Tatrami má dlhoročnú tradíciu. Továreň na cigarety v Spišskej Belej založili v roku 1898. Od tých čias sa veľa nezmenilo. Kým v minulosti prevládala len ručná práca, dnes majú v závode najmodernejšie stroje. Tabak sem dovážajú z celého sveta. Plánované úlohy sa z roka na rok zvyšujú. Objem ročnej výroby sa oproti roku 1950 zvýšil 5-násobne. Tabačiareň v Spišskej Belej ako prvá v Československu začala vyrábať cigarety s filtrom na prototypových spojovacích strojoch. Denne ich zabalia 1 500 000 kusov. Od roku 1922 vyrobili v závode 50 miliárd cigariet v priemernej dĺžke 7 cm. Spolu je to 10 násobok vzdialenosti zo Zeme na Mesiac. Na budúci rok pri príležitosti 75. výročia založenia závodu dostanú pracujúci tabačiarne v Spišskej Belej pekný dar – novú výrobnú halu.